junior. Trošku ako prepálil. 3-6 bars. Krásny 3-6 kondor. Výška od Patrika. 720! Závese Viktor a backflip no-hander. Viete ešte jednu? Áno, záverečné kolo. Jazda. Pochopiteľne ľudia a diváci sa pripravujú. Toto potrebuje túto atmosféru. A dokončíme to až pod catering. Áno, áno, výborne. Filip Baník, jeden z najkrajších ľudí na planete. Časopis People robí veľké prieskumy, stále je v prvej desine. Hneď za ním je v tesnom závese Brad Pitt. Áno, Viktor. A Jan Pečina. Áno, Honzo, veľký aplauz. Chlapci vyskočia hore, pekne sa nám predstavia. To dievčatko v tom rúžovom tričku, Filip, pozri sa, ty ako metrosexuál, toto oceníš. V tom rúžovom tričku, dobre, začíname zase mexická vlna. 3, 2, 1, a ide to, pozri pre vás, chalani, ďakujem, freestyle show sa skončila, perfektne, áno, ďakujem, perfektne, City Gastro, kuchár. Momentálne je na začiatok relatívne jednoduché, aspoň pre nás už v tejto chvíli. Budeme to postupne stupňovať, bude to záležať od vás. A je tu Adam. Adam Krupa, je to žilinský jazdec, jazdí to už cirka 6 rokov. Dokonca predtým jazdil aj na bicykli, bol náš kolega, to pretekár, konkurencia. Ale teraz sa prevedol na tento šport, jazdí majstrovstvá Európy, úspešne takisto majstrovstvá sveta. Tak, ďakujem veľmi pekne. Mikrofón sa dostal konečne ku mne. Lukáš Rok. Určite ste si všimli bicykle, ktoré majú jeden prevod, nemajú sedadlo, tak povediať nedorobené. Takže malé intro. Tak, Luky. Wow. Takže nasledujeme. Pozbudíme ho trochu, vôbec vás nepočujeme. Poďte, kľudne, nebojte sa, nebojte sa. Ja si myslím, že stále ešte vieme viac. Tevo, poď, Tevo, hore. Hop. Áno, luxusne cez predné nazadné a je hore na aute. Tá polština je inak v podstate nová, má 2 dní a ešte na nej nebol, takže to je premiéra a testovacia jazda zároveň. To si zaslúžilo potlesk, toto nie je len tak. Luky myslí, že Adam nás degraduje na jednom kolese. Si to musel trénovať celý deň, keď to tak dobre poznáš. Takže vyzerá, že ide na prívesný vozík. A nie. Alebo áno. Takže poďme, pozbudíme ho. No, som zvedavý, či to skočíš teraz. Potlesk za nič. Nesteskajte, dosť. A teraz. Áno. Na auto. Čo ideme? Super. Pozor. Ide. A je tam. Super. Dobre. Ja myslím, že príde
nie 180, tak nie, áno. Tak nie, áno, nie. Poďte nás toto dať, pozbuďme ho trošku, pomôžeme mu. No to nie je jednoduché, to na kraji prekážky, ktorá je teoreticky pohyblivá. Hop, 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 poďte, hop, čelo poď. A dole, výborné. Poďte, pozbudíme Štefana, hop, hop, hop. Poďme na. 180, výborné. Teraz to skúsme, ideme všetci tlieskať, hej? A zrýchlime Štefana, tak ideme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hej! Nie, ani zďaleka ešte, ostaň to máš. Ja si to zoberie Adam. No len tak v ľahkosti, aký problém. Je to tímový kolega Eliota Jacksona, ktorého sme videli nejaké jazdy dozadu a vidieť to na jazdnom štýle. Sú tam nejaké parabičky, sú tam vyjasnenia vo vzduchu. 23 sekundy pre Bernarda Kera. Má pred sebou posledné metre, posledný skok. Ohrozený líderský čas Martina Knopca, ale technické problémy Brita. Má výborne rozbehnutú, ale bohužiaľ v závere kvôli technickým problémom s bicyklom nedokončil. Zo Slovenska, ktorý očakáva, čo vymyslí teraz na neho Rupert Chapman z Nového Zélandu. Ale už vidíme, že jeho medzičas je horší, aj keď mal vynikajúcu rýchlosť takmer 51 km za hodinu na schodoch medzi Bratislavským hradom a Rudnajovým námestím. Rupert Chapman v závere ešte maximálne riskoval, ale nebude to stačiť. 59,63 sekundy. Cieľ 1 minúta, 1 sekunda a 9 sekundy. Toto stačí na tretie miesto strata. Na Slováka Martina Knopca 1 sekunda, celých 46 sekundy. Teraz ide. Prichádza do finišu. Posledný skok. 57,99 sekundy a máme nového lídra. Juhoafričan Andrew Lidner. Časom 57,99 sekundy, takže o 6 sekundy bol dokonca rýchlejší ako Philip Poulsen vo svojej kvalifikačnej jazde. Že Philip Poulsen sa vyznačil musieť pridať záver. Nic,
Dajte si tam aj niečo. Čo? Ja som ešte nižšie. Čo? Ej. Dobre. Čo to, že ja tebe prejdem, tak sa skanujem, čo to bude. Nebolo. Nový výroč teda Nemece. Niektorý bol záznamý, ktorý sa pripravil na tento finálny It's next to the toilet and the finish. Tretie podujatie prestížneho seriálu City Downhill World Tour 2014 v Bratislave. Najskôr výsledky Filip Polc, kráľ slovenského zjazdu na prvom mieste s časom 56,42 sekundy. Druhý na striebornej pozícii Nemec Johannes Fischbach so stratou 40 sekundy. Tretí Novozélanďan Matt Walker. Celkové hodnotenie? Celkové hodnotenie zostáva len teda poďakovať organizátorom, že bolo to úroveň vyššie ako minulý rok. Trať bola pripravená skutočne s ohľadom na požiadavky a námietky pretekárov z minulého roka. Je to veľmi divácky atraktívne podujatie, keďže sa koná naozaj v centre mesta a priamo pred očami divákov, ktorí nemusia robiť nič iné, len sa teda vyskytnúť vo svojom vlastnom meste v daný čas. Myslím si, že rozhodne si Bratislava buduje stabilné meno medzi veľmocami mestského zjazdu. A to je vďaka Filipovi Polcovi, ktorý je momentálne jednoznačným lídrom celkového hodnotenia. Má na konte v tejto chvíli 75 bodov za 3 víťazstvá v brazílskom Santose a v čilskom meste Valparaíso. Tento prestížny seriál vyvrcholí 25. októbra v mexickom Taxku, kde bude chcieť určite Filip Polc ukázať taktiež svoju výbornú formu, pretože tam na tomto zjazde sa mu takisto veľmi darí. Áno, minulý rok tu vyhral. Opäť je to veľmi náročná trať s veľkými skokmi. Mestský zjazdov a tým je Filip Polc. Zatleskame mu! A kedy, ako to vidíš časovo, že kedy môžeme ísť na odovzdávanie cien a všetkého? Myslím, že o pol sme to mali mať, takže neviem, jak to vyzerá. No, skoro je tuto veľa, šéf. Tuto je naša šéfka Janka. Takýto aplauz. A Filip to nevidel, prosím vás, že tam od toho múru, Filip, poď, teraz to si urobíme, to sme tu s chlapcami z Bike Trial a Freestyle Show cvičili, že odtiaľ to zľava doprava, pozri, švédska reprezentácia, nekvalifikujeme, Zlatan Ibrahimovič sedí. Zlatan, čau. A zľava doprava dáme jednu mexickú vlnu Filipistov. Áno, je to úžasné proste. A úžasné bude aj keď zavolám zástupcu spoločnosti Datalan pána Štefana Petergáča. Je tu taký pán. Piaté miesto! Vidíte, že už so šampanským chlapci chodia. Je to perfektné. 5. miesto obdrží neuveriteľnú prémiu 500 € plus hodinky Samsung od Datalanu. To nie je ono? Tak si mi to, tak iba 500 €, však ono nerozumel. Dobre. Nevadí, only 500 €, OK? Áno, veľký aplauz. Vidíš, nechápal, nič. Áno, samozrejme vidíte, že... Il Mahiko! Dostáva neuveriteľnú cieľovú prémiu, ktorú vieme presne, že dnes nechá na afterparty na pláži pod UFO, takisto v lofte 800 € plus kvety dostáva. Kvety máme.
Predstavte si, Max Walker dostáva prize money 1200 eur plus dvojtýždňový pobyt na Seychelloch, all inclusive. Dankeschön! Jeho neuveriteľná prize money 2,5 litríka 2500 eur. 2500 euro! Krásna nemčina, trošku tak do rakúštiny som prešiel, ale pôjde no. Áno, nedovolili sme si určite žiadne fanfáry, ale absolútnym šampiónom sa stáva kto iný? Náš Pezinčan, domáci matador, Filip Pouc! Potvrdil zlatý hat-trick, dámy a páni! Vyhral s Chilskom Valparaiso, takisto v brazílskom Santose a potvrdil to aj doma v Bratislave na Bratislava City Downhill a získava neuveriteľnú prize money 5000 eur. Takže toto je jeho, áno, takisto obrázok od Mareka Majsta, krásne kytice, kvetinancov Peter Pouc a my musíme poďakovať pochopiteľne. Ale musíte si